Pre mňa to znamená veľa, lebo naposledy som zdvihol pohár v U13, takže pre mňa to znamená veľmi veľa, lebo Slovan je najväčší klub na Slovensku a vyhrať s ním hneď prvú sezónu titul, tak to je niečo neuveriteľné. To mi hovoril aj Vojto, že postupne, ak budem dostávať viacej šanci, tak budem mať veľké sebavedomie a cítim to sám, že mám väčšie sebavedomie ako na začiatku sezóny. Mám aj mentálneho kouča, ale chalani ma držia stále na zemi, že nemám vysrať hlavu do oblakov. Fanúšikovia ma milujú, ja ich, takže asi to.